Vážené dámy, vážení páni, ďakujem vám, že ste prišli na dnešnú tlačovú konferenciu. Posledné 4 roky som poslancom parlamentu a podpredsedom parlamentu za stranu Most Híd, ktorá je strana spolupráce, zodpovednosti a konsenzu. Snažíme sa robiť politiku naozaj veľmi zodpovedne, nie na základe nejakých marketingových praktík a populizmu. A nesnažíme sa osobne útočiť na ostatných kolegov poslancov, vždy len reagujeme a niekedy ani nereagujeme. Ale to, čo sa stalo včerajšie vystúpenie poslancov za klub OĽaNO, však prekročilo všetky medze slušnosti a preto som sa rozhodol, že budem musieť reagovať na ich včerajšie vystúpenie. Vrátim sa 3 mesiace dozadu, keď som zaznamenal osobný útok a stal som sa terčom politického útoku od údajne nového politika Erika Baláža, ktorý kandiduje do parlamentu za koalíciu PS Spolu. V Krivanskej Malej Fatre sa už 10 ročia nachádza turistická chata pod chlebom, ktorú od roku 2017 vlastní spoločnosť, ktorej som ja spolumajiteľom. A pán Baláš, ktorý mi aj potvrdil, že tam nikdy nebol v tom regióne a nepozná to tam ani na tej chate nebol, ma obvinil, že na chate chystám taký druh rekonštrukcie, ktorá je rizikom pre životné prostredie a niektoré chránené druhy živočíchov. Bol som naozaj veľmi prekvapený, pretože to bol podlý útok, keďže pán Baláš nebol preveriť skutkový stav na mieste, tak ako to robí v Kôprovej a Tichej doline, a vydal nejaké stanovisko, nejaký blok, len na základe nejakých rečí, ktoré počul a nie na základe skutkového stavu. Čiže hovoril lži a polopravdy, ktoré noví politici odmietajú a hovoria ako o niečom nečestnom a prežitom. Mnohé médiá sa tejto témy chytili a ja som bol aj veľmi rád, pretože sme predložili všetky dokumenty, odpovedali sme na všetky otázky a prirodzene mediálny záujem utichol, pretože sa vlastne nebolo ani čomu venovať. A pochopil som, že zo strany nového politika Erika Baláža išlo len o takú starú politickú taktiku zasmradiť a uísť. A celý prípad mal jediný cieľ, vtĺcť ľuďom do hlavy, že poslanec Hrnčiar vlastní nejakú chatu v Národnom parku. Bola to čistá závisť a závisť ľudí je vlastnosť, na ktorej radi stavajú tie strany, ktoré nemajú čo pozitívne ponúknuť. Chata pod chlebom je miesto, ktoré som si ako turista a fanúšik prírody veľmi obľúbil. Vyrastal som v horskom prostredí pod horami a naozaj hory milujem. A príbeh tejto chaty sa začal písať už pred druhou svetovou vojnou. Niekedy v roku 1930 boli prvé zmienky o tejto chate, ktorá vznikla ako turistická ubytovňa. Bola vypálená nacistami v roku 1946 nanovo postavená. Bola tam postavená veľká turistická chata. Neďaleko je Snilovské sedlo, kde sa nachádza vrcholová lanovka do zvratnej doliny. Je to obľúbené lyžiarske stredisko. A zo Snilovského sedla, alebo od chaty pod chlebom, začína viacero obľúbených turistických trás na hrebeň Malej Fatry, na Kriváň, na chleb. Táto chata sa stala vyhľadávaným miestom turistov, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, ale čo je dôležité, je aj záchytným bodom pre horských záchranárov, pretože hlavne v zimných mesiacoch tam častokrát dochádza aj k lavínam a k záchranným akciám. A tiež táto chata určuje taký prirodzený koridor pohybu turistov v Malej Fatre. Chatu v roku 1982 stihol osud mnohých horských chát, vyhorela a odvtedy na tom mieste stoja len základy pôvodnej ubytovne. Včera poslanci OĽaNO ukazovali snímku z mapy, dovolím si túto snímku ukázať aj ja. Toto je pôvodná chata, ktorá je na liste vlastníctva, ktorá však vyhorela a v súčasnosti sa prevádzkuje turistická ubytovňa v priestoroch bývalej hospodárskej budovy pôvodnej chaty. Aby ste mali presnú predstavu, ako to tam, čo zostalo zo starej chaty, tak sú tam takéto základy a takéto ruiny, ktoré tam dosť špatia prírodu a ktoré by sme chceli po dlhých desiatkách rokov odstrániť.
To, že som hovoril, že to je veľmi obľúbené miesto a je tam veľký nápor turistov, ukazujú ďalšie dve tieto fotografie. To je letné obdobie a zimné obdobie v pekných dňoch. Tisícky ľudí prejdú cez hrebeň Malé Fatry. Samozrejme, zastavia sa na tejto chate, kde je veľký nápor turistov. Nie sú tam dostatočné sociálne zariadenia, sú tam v súčasnosti dve toalety a ľudia čakajú aj vyše hodiny na nápoj alebo na jedlo. A jednoducho, keď človek potrebuje vykonať nejakú potrebu, tak nečaká hodinu v rade, ale ide do Kosodreviny a do okolitej prírody, kde túto prírodu ničí a ohrozuje aj napríklad tie chránené živočíšne druhy, ktoré včera ukazoval pán Budaj, Lucháňa a Tetrova. Ukážem vám ďalšiu fotografiu, aby ste mali predstavu, ako to tam vyzerá v pekných dňoch. Toto je fotka, ktorá bola robená teraz v októbri. Na tejto fotke je turistický chodník zo Snilovského sedla na Veľký Kryván. Je tam asi 80 turistov. V ten deň tam naozaj boli tisíce ľudí, ktorí prešli tým chodníkom a ktorí sa potrebovali zastaviť na nejakom občerstvení na chate, ktorá je tam jediná k dispozícii. Vzhľadom na to, že ten stav je alarmujúci a nezodpovedajúci súčasnej dobe, nemôžu sa tam poskytovať kvalitné služby, ale hlavne, že desiatky rokov sa tam závažným spôsobom poškodzuje životné prostredie. Ukážem vám takú jednu nechutnú fotku. Takto to tam vyzeralo desiatky rokov. Splašky, kanalizácia tam nie je, z toaliet zakopaná rúra, ktorá ustila niekoľko desiatok metrov od chaty do voľnej prírody a takto sa vypúšťali desiatky rokov fekálie do voľnej prírody. Potom, čo moja spoločnosť, ktorej som teda spolumajiteľom, kúpila chatu pod chlebom, tam okamžite vybudovala modernú čističku odpadových vôd. Čiže začalo sa chrániť životné prostredie a v súčasnosti už žiadne splášky kanalizačné teda nejdu do prírody, ale vyteká čistá voda, ktorá je vyčistená, kde tieto kanalizačné splášky sú vyčistené v modernej čističke odpadových vôd. Preto vzhľadom na ten havarijný stav a ten nápor turistov, ktorý je z roka na rok väčší, sme sa rozhodli vybudovať na mieste pôvodnej chaty turistickú ubytovňu, ktorá však bude spĺňať požiadavky modernej doby, bude zabezpečovať nie luxus, ale bude chrániť životné prostredie a bude zabezpečovať také základné služby modernej doby. Chcem, alebo môjim snom je vybudovať takú turistickú ubytovňu, ktorá spĺňa parametre turistických ubytovní, ktoré sú v Rakúskych Alpách, v Taliansku, v Rakúsku. Keďže táto chata sa... Včera kolegovia opakovali niekoľkokrát, že sa nachádza 25 metrov od 5. stupňa ochrany. Táto chata sa nachádza v 3. stupni ochrany a keďže som zastanca ochrany prírody, rozhodol som sa, že oslovím renomovanú architektonickú kanceláriu, ktorá sa špecializuje na podobné objekty v národných parkoch a v takomto stupni ochrany. Našiel som odborníka, ktorého som predtým nepoznal. Je to pán architekt Emil Krížo, ktorý je tu prítomný a ktorý je po briefingu ochotný odpovedať na všetky odborné otázky, ktorý má robil veľa realizácií, viacero realizácií rekonštrukcie objektov v 3. stupni ochrany. Naposledy to bola ikonická kamenná chata pod Chopkom. Len tak pripomínam, že ani jedna z týchto rekonštrukcií, ktoré sa robili, nebola tam vyžadovaná posudzovanie vplyvov na životné prostredie, tzv. EIA. Takže, a teraz prejdem k tomu včerajšej tlačovej konferencii poslancov za OĽaNO, kde za 25 minút, tak ako tu máte na tomto banéri napísané, s poslancov, z úst poslancov Maroša Budaja Hegera odznelo presne 22 lží. Lží v priamom prenose. Viete, my voláme ľudí, ktorí všade boli, všetko videli, do všetkého sa rozumejú a tam, kde neboli, tam sa chystajú. Ľudové takýchto ľudí nazývame chrobák truhlík
A priznám sa, že ja som bol včera šokovaný z tej tlačovky a videl som tu takých troch chrobákov, truhlíkov, ktorí sa snažili napodobniť svojho šéfa, ale Igor Matovič je len jeden, ostatní od neho sú len kópie. A ja som si myslel, že tá deštruktívna sila politiky, ktorú robí Olano, je sústredená len v lídrovi Olano, Igorovi Matovičovi. Žiaľ, včera som videl, že teda to prešlo aj na jeho poslancov, ktorí sa po ňom opičia, ale nedosahujú ten originál, pretože vždy to budú len a len kópie. Takže zopakujem, za 25 minút vyriekli v priamom prenose 22 preukázateľných lží a jediným cieľom bol predvolebný útok nielen na moju osobu, ale predovšetkým na politickú stranu Most Híd. Len aby ste vedeli, pán poslanec Heger bol členom strany Most Híd, normálne riadnym členom, ktorého vždy túžbou bol dostať sa do Národnej rady a byť vysoko na kandidátke. Keďže sa nedostal, odišiel k Matovičovi a pasuje sa za experta na všetko, ako som povedal, rozumie kolaniciam, autobusom, doprave, cestám, najnovšie ochrane prírody, ale jediné, čo mu najviac rozumie, sú útoky na stranu Most Híd. Presne tak, ako to predvádza celé 4 roky, nielen na stranu Most Híd, ale aj na predsedu tejto strany Belu Bugára. Čo som bol však zaskočený, ja som po tej tlačovej konferencii telefonoval pánovi poslancovi Hegerovi a pýtal som sa ho, že či niekto z tých troch pánov vôbec bol niekedy na tejto chate pod chlebom alebo v malej fatre a pán Heger mi povedal, že nie. Čiže hovorili o niečom, tvárili sa, ako keby tomu rozumeli, ale nikdy tam neboli. Ja som pôvodne myslel, že budem vyvracať všetkých 22 klamstiev, že si pripravím také banery, len to by sme tu trvali dlho a nechcem v takýto pokročilý adventný čas byť dlhý na tejto tlačovej konferencii, takže skúsim vyvrátiť, alebo vyvrátim tie základné klamstvá, ktoré povedali všetci traja poslanci za Olano, pretože oni používajú takú metódu, že stokrát opakovaná lož je pravda a preto aj všetci traja v rôznych intervaloch opakovali stále tie isté klamstvá, aby navodili pocit a dojem, že tieto klamstvá sú pravda. Takže títo traja páni sa snažili vyvolať základný dojem, že ide o rekonštrukciu dnešnej ubytovne na luxusný hotel. Je to absolútna lož. Pán Maroš napríklad povedal, že išlo doteraz o núdzové dočasné ubytovanie pre turistov a má tam vzniknúť okolo 40 apartmánových lôžok. Je to, opakujem, absolútna lož, pretože nová chata má byť rovnakou turistickou ubytovňou, presne tak ako tá súčasná. Majú tam byť izby s poschodovými postelami, kde bude minimálne 6 ľudí na jednej izbe a spoločné sociálne zariadenia budú na chodbe, čo asi pri apartmánovom type ubytovania je nemožné. Ja neviem, či tomu pán Maroš porozumie, ale ja to poviem slovami Volka Polívku z kultového filmu Dedičstvo, pretože keď som ich včera videl, ja som si myslel, že oni komunikujú iný projekt, ako máme my nakreslený. Deláte machry a hajzly máte na chodbe. Pán Maroš tvrdí, že projekt počíta s výstavbou až do rozmeru pôvodnej chaty. Dámy a páni, toto bola pôvodná chata. Vidíte tú veľkosť. Ani by na to neboli finančné prostriedky takúto veľkú chatu postaviť a nemyslím si, že by to bolo aj ekonomické z hľadiska prevádzky, ale aj ochrany prírody. Čiže aj keď sú na liste vlastníctva zakreslené základy, nikto nechce stavať takúto veľkú chatu. Tá chata, ktorá sa má teraz stavať, je radikálne menšia. Poslanci tvrdia, že išlo o schvaľovací proces veľmi neštandardným spôsobom. Vraj som sa obrátil ja rovno na štátnu ochranu prírody v Banskej Bystrici. Je to absolútna lož. Ide absolútne o štandardný schvaľovací proces. A práve preto som si najal odborníka, ktorý sa venuje rekonštrukciám takýchto budov v národných parkoch a v takomto stupni ochrany. A ešte som ho aj poprosil a vysvetlil mu, že v akej som pozícii, že som politicky exponovaná osoba a že všetko musí byť v súlade so zákonom, pretože sa to môže zneužiť proti mne. Čiže nikdy som nejakým spôsobom nezasahoval do procesu povoľovania. Všetko išlo nie neštandardným, ale
nad rámec zákona štandardným spôsobom. Jediné, čoho sa chytajú kolegovia, je to, že štátna ochrana prírody, Národný park Malá Fatra vydala nejaké stanovisko, ktoré sa k nám ako k spoločnosti ani nedostalo, pretože sa ten projekt prekreslil, čo je úplne normálne, že v čase projektovania sa projekt mení. Áno, pôvodný zámer bol o trochu väčší, ale sa aj kvôli ekonomickým dôvodom tá chata zmenšila, čiže to bol jediný dôvod. Úplným vrcholom všetkého je Goebbelsovská špekulácia pána Maroša, že použijem akúsi salamovú metódu a pri novej chate zriadíme lyžiarske stredisko. Ja neviem, či sa z tejto lži mám smiať, alebo je to na zaplakanie, pretože to, že pán Heger a pán Budaj sú v Bratislave a nevyťahnú z nej pety a nepoznajú slovenskú prírodu, to sa dá možno akceptovať, ale pán Maroš včera hovoril, že je zo Žilinského kraja a myslím si, že minimálne vo svojom kraji by mohol poznať tie základné veci, čo sa týka prírody. A keby pán Maroš tam niekedy bol, tak by vedel, ako som už spomínal, že pár minút od tejto chaty je vrcholová stanica lyžiarskeho strediska. A chvála Bohu, že to lyžiarske stredisko Vratná je v tom regióne, pretože z neho žijú všetci ľudia z Terchovskej doliny a keby tam nebolo, tak by to bol veľký problém pre turistický ruch aj pre ekonomiku celej oblasti aj celého Žilinského samosprávneho kraja. A okrem tejto lanovky a vlekov, ktoré sú vo Vrátnej, ktoré sú vzdialené 20-25 minút pohodlnej chôdze z chaty pod chlebom, je asi 50 metrov od chaty pod chlebom ďalšia chata, chata lyžiarskeho klubu mesta Turany, ktorá prevádzkuje vlek, ktorý tam je v prevádzke možno aj 50 rokov a normálne sa tam cez zimu lyžuje. Čiže ja nechcem, ani naša spoločnosť nikdy nebude budovať žiadne lyžiarske stredisko, lebo v tom absolútne nevidíme význam. V lžiach pokračoval pán Budaj, vraj tieňový minister životného prostredia, a vyhlásil, že zvýšenie luxusu a vytvorenie apartmánových bývaní tam pravdepodobne privedie autá. A kontroval mu samozrejme pán Heger a hovoril o nejakých Mercedesoch a Jaguároch, ktorí tam príde cez víkend a budú tam papaláši sa pozerať na výhľad. Toto je letecká snímka, tej chaty. Vedie tam z jednej strany, zo Žilinskej strany, tam vedie z Terchovskej doliny, z Vratnej doliny lanovka, ktorá asi Mercedes a Jaguar nevyvezie. A zo strany, z Martinskej, z Turčianskej strany, tam ide lesná cesta, ktorá je využívaná na ťažbu dreva lesnými LKT-čkami, lesnými kolesovými traktormi, kde absolútne nemá šancu prejsť ani Mercedes, ani Jaguar, ani žiadne osobné auto. Je to bohapustá lož, ktoré sa páni dopustili z neznalosti veci, pretože hovorili o niečom, čo nepoznajú, pretože tam nikdy v živote neboli. Aby ste si lepšie uvedomili, o čom hovoríme, lebo páni rozprávali, kde tá chata bude stáť, ako bude poškodzované biotopy, rašeliniska, alpské lúky, tak tá nová chata má stáť v priestoroch, kde sú títo ľudia, kde sú tieto lavičky. Môžete sa pozrieť, či tam je alpská lúka, či je tam rašelinisko, či tam je nejaký biotop, pretože je to zdevastovaná pôda, ktorá sa zdevastovala pod nohami tisícky turistov, ktoré tam prejdú. Nebudeme zasahovať do žiadnych biotopov, nebude sa rekonštrukcia týkať kosodreviny alebo rúbania nejakých lesov, čo sú v okolí, zasahovania do okolitej prírody. Vy ste včera videli pána Budaja, ako s vážnou tvárou mal fotky Hlucháňa a Tetrova a hovoril o tom, ako keby sme ich tam išli zabíjať. Tak jediný Hlucháň, ktorý bude ohrozený výstavbou novej chaty, dámy a páni, je tento. Pretože budem musieť ustúpiť. Je to detská hojdačka, ktorú deti volajú, že Hlucháň, a toto je jediný Hlucháň, ktorý bude ohrozený tou rekonštrukciou. A toto by som špeciálne chcel odkázať pánovi poslancovi Budajovi. Samozrejme, to bolo trochu na odľahčenie. Pán Budaj dosť nechutným spôsobom zautočil. Ešte teda sa vrátim k tomu, že
Páni poslanci hovorili o tom, že rozhodovali nejakí úradníci, že bol klientelizmus, korupcia. No oni ukázali svoju neodbornosť tým, že rozprávali o niečom, kde fyzicky neboli, nemajú to naštudované a ani nevedeli, o čom rozprávali, pretože pracovníci štátnej ochrany prírody, ktorí vypracovali tie materiály, ktoré oni včera čítali, to je paradoxne, tam boli na odbornej obhliadke, bolo ich tam viacero, boli tam odborníci z viacerých oblastí a vydali stanovisko na základe tej terénnej obhliadky, keď videli, ako je tá zničená pôda, koľko turistov tam denne chodí, vydali stanovisko, v ktorom sa hovorí, na základe terénnej obhliadky neboli v mieste rekonštrukcie a prístavby chaty zistené biotopy európskeho významu ani výskyt druhov európskeho významu, ktoré sú predmetom ochrany územia európskeho významu. Nenachádzajú sa tu hniezdne biotopy druhov vtákov, ktoré sú predmetom ochrany chráneného vtáčieho územia, pretože ak by tie hluchania tetrovy mali chodiť pomedzi tých ľudí, tak asi by to už boli domestikované sliepky. Pán Budaj zaútočil na ministra Šojmoša, ktorý je podľa mňa najlepším ministrom životného prostredia, akého Slovensko malo, pretože po mnohých rokoch výrazne posunul ochranu životného prostredia dopredu. Spomeniem zákon zálohovanie plastových fliaš, Lex Žitný ostrov, nový zákon o odpadoch. A ja by som sa chcel, čo jediné súhlasím, s pánmi poslancami, ktoré mali včera tlačovku. Chcel by som sa pripojiť k ich výzve ministrovi životného prostredia, pretože ako viete, aj ministerstvo životného prostredia včera vydalo stanovisko, že prišli nejaké námietky, ktoré sa podľa zákona posudzujú. Čiže teraz prebieha konanie na ministerstve životného prostredia. A ja sa pripájam k ich výzve a žiadam ministra životného prostredia, aby ministerstvo životného prostredia nezávisle prešetrilo celú vec a aby sa nedalo ovplyvňovať politickým tlakom. Pretože ja som na nikoho politický tlak nikdy nevyvíjal, na žiadného úradníka. Minister Šojmoš ani do septembra nevedel, že sa vybavujú nejaké povolenia, lebo ja som o tom ani nehovoril, lebo to celé išlo mimo mňa. A jediný, ktorý tu robia politický natlak a nepriamo sa utočia a vyhrážajú na úradníkov, ktorí budú rozhodovať v tejto veci, sú traja poslanci OĽaNO, Budaj, Heger a Maroš. Vážené dámy, vážení páni, ja som stal 12 rokov na čele mesta Martin a nekandidoval som preto, aby som ako pán Budaj v Bratislave rozbíjal pravicu. Podľa mňa je klientelizmus to, že pán Budaj za to, že rozbil pravicu v Bratislave svojou kandidatúrou a mohol vyhrať pravicový kandidát, a to je korupčné správanie podľa mňa, si dal zmeniť zákon v parlamente. Poslanci Smeru SD, na ktorých teraz pán Budaj útočí, zmenili kvôli Budajovi zákon, len aby sa mohol stať viceprimátorom. Toto je politická korupcia. Ja som rozbehol projekt Transparentné mesto, za ktorý som bol ocenený Organizáciou spojených národov. A vďaka projektu, ktorý sa rozbehol v meste Martin, sa menili zákony v Slovenskej republike a teraz v súčasnosti aktivisti, neziskové organizácie, poslanci môžu kontrolovať akéhokoľvek primátora, starostu, štátne firmy, ministerstva tým, že sú zverejnené všetky zmluvy a faktúry, pretože Radičovej vláda na základe tých vecí, ktoré sme schválili v Martine, menila zákon. A ja si vyprosím, aby si o mňa obtierali ústa klamári, ktorí vedia len rozprávať, no ešte pre ľudí nikdy nič konkrétne neurobili. Ďakujem a ak máte teda prípadné otázky, buď zodpoviem ja alebo architekt, ktorého mám k dispozícii. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Chcem sa prosím opýtať, vy ste žiadali... Ja sa chcem ešte ospravedlniť, ja som urobil chybu. Ja som povedal, že členom strany bol pán Heger, ale bol samozrejme pán poslanec Maroš, ktorý chcel byť na kandidátke. Čiže ospravedlňujem sa, členom strany Mozhit bol poslanec Maroš. Tá moja otázka znie, že či ste žiadali o stanoviskom šopku vy, a respektíve, či ste žiadali o stanovisko aj malú fatru, či naozaj je potrebné urobiť tú štúdiu, či to bude mať vplyv na životné prostredie, alebo nie. Nech sa páči, ja poprosím pána architekta Emila Kryža, pretože ja som v tejto veci nebol vôbec činný,
takže bude on zabezpečoval celý proces povoľovacieho konania. Dobrý deň, moje meno je Emil Krížo. No a k tejto otázke vám to viem zodpovedať, lebo v podstate celý inžiniering ohľadom chaty pod chlebom mala na starosti naša architektonická kancelária. A v zásade ten proces vychádza tak, že účastník alebo klient oslovuje okresný alebo krajský úrad. A okresný alebo krajský úrad vyzýva ďalšie úrady štátnej správy, ktoré by mu v tej veci mohli poradiť a je to na zvážení toho konkrétneho úradu, ktoré ďalšie inštitúcie vyzve. De facto z pohľadu zákona nie je ani možné, aby my sme vedeli priamo osloviť štátnu ochranu prírody. Ten proces je veľmi jasne daný v územnom a stavebnom povoľovaní, takže my vyzývame príslušný okresný alebo krajský úrad a ten si prizýva ako poradné ďalšie orgány, či už je to Národný park, alebo je to štátna ochrana prírody, alebo podľa uváženia, podľa okolností, ktoré vyžaduje daná stavba. Ja sa preto na to pýtam, lebo oni v podstate argumentovali tým, že ste sa snažili obísť malú fatru a práve takýmto spôsobom aj cez ten okresný úrad ste si to mali nejakým spôsobom vybaviť cez nejakú stranickú príslušnosť. No je to absolútne klamstvo. Je to absolútne klamstvo. My chceme spolupracovať aj s Národným parkom. Malá fatra, aj prebiehajú rokovania, pretože aj teraz sa chce ten projekt, aj keď je už územné rozhodnutie vydané, ešte stále čas, aby sa ten projekt zmenil tak, aby sa aj akceptovali požiadavky Národného parku Malá Fatra, tak, aby sme im vyšli v ústretí. My dokonca ponúkame ešte ďalšie aktivity, ktoré súvisia s ochranou prírody, že tam chceme urobiť naučné tabule a veci, ktoré tam chýbajú a napríklad v iných národných parkoch chcú. Chceme sa na tom aj finančne podieľať. Čiže my práve naopak si vážime ochranu prírody aj zamestnancov Národného parku Malá Fatra a budeme chcieť určite spolupracovať. Tie fotografie, ktoré ste ukazovali, tým ste chceli ilustrovať čo? No, myslím, včera bol navodený, tie fotografie, na ktorých boli včera bol, chcel som ilustrovať to, že včera bol navodený dojem, ako keby sme chceli budovať niečo na novo v prírode a ničiť prírodu. A chcel som tým ilustrovať to, že to prostredie je exponované. Že je exponované a keď máte tisícky ľudí na hrebení Malej Fatry, všetci odborníci vedia, že napríklad v rakúskych Alpách je preto toľko chát, ktoré fungujú a toľko lanoviek, že tí turisti, že tie chaty a tieto zariadenia občerstovacie pôsobia akési koridory, ktoré vymedzujú pohyb turistov a potom ten turista nemá dôvod schádzať z chodníka, ísť do prírody a ničiť prírodu a rušiť tie chránené živočichy, o ktorom hovoríme. Ja som chcel ukázať, že ten stav je neúnosný, že sú tam tisícky ľudí, ktorí tam chodia a poškodzuje sa príroda tým, že nemajú adekvátne služby, pretože každý človek má proste nejaké potreby a pokiaľ nemôže ísť niekde na toaletu, lebo nemá kde, no tak ide kde, no proste ide do tej prírody, kde môže vyrušiť aj toho hlucháňa Tetrova, ktorého fotku držal včera pán Budaj vo svojich rukách. Čo teraz v podstate budete robiť? Nebolo by možno dobre dať urobiť tú EU a nech sú všetci spokojní, nech máte výruky čisté, alebo hrozilo by práve, že by ste nemohli dostať to povolenie? Ja chcem, a preto som apeloval na ministra životného prostredia, že chcem rovnaký prístup. Ja si nevybavujem nič nad rámec, ale chceme rovnaký prístup. A pán architekt robil viacero stavieb v národných parkoch v 3. stupni ochrany takéhoto typu, kde nebola potrebná EIA. Tu ide o to, že v súčasnosti je havarijná situácia, že proste tá chata je v havarijnom stave a ak by sa mala robiť EIA, ktorá podľa zákona sa tam robiť nemusí, pretože to nesplňa tie medzné hranice, ktoré určuje zákon. Tie hranice toho objektu aj toho pozemku sú ďaleko, ďaleko nižšie, ako sú hranice, ktoré určuje zákon. Tak jednoducho tá chata by sa musela zavrieť, pretože tá EIA nie je záležitosť jedného mesiaca a ani jedného roka. Môžete doplniť aj vy, ak chcete. Ja by som chcel tomu povedať len toľko, že proces posudzovania EIA nie je slobodná vôľa investora alebo architekta. De facto proces posudzovania EIA nariaduje príslušný orgán, ktorý posudzuje, či je na túto lokalitu alebo stavbu potrebná, alebo nie je. My máme v stanovisku napísané, že práve sa to nachádza pod medzné hodnoty a po zhodnotení súčasného stavu, aký je, bolo vyhodnotené, že do procesu EIA v súčasnosti objekt nespadá, ani stavba. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozornosť.